Sme u Vranove na Toplou v hoteli Patriot. Pred chvíľočkou som boli na tréningu v miestnej posilovni. Pred kamerou mám nádejného juniora. Predstav sa nám. Miroslav Volko sa volám. Ty si súťažil už minulý rok na jesenných súťažiach. Ja som ti naložil, som vravil, že tá forma nie je adekvátna ani veku, ani rokom, ktorý si strávil v kulturistike. Napriek tomu si skončil, myslím, že v Dubnici na 3. mieste, tak? Je tak, skončil som na 3. mieste, no. Aktuálne ťa čaká za 14 dní premiéra na majstrovstvách Slovenska v Hnušti. Zhodnúť aktuálne svoju formu. Tak v prvom rade určite sa to zlepšilo. Ja si aspoň tak myslím, aspoň sa aj tak vidím v zrkadle pri pozovaní určite. No a na tie majstrovstvá Slovenska sa fakt teším. A hlavne som vylepšil nohy. To je viditeľný rozdiel. Tie ruky, tá kvalita možno tam ostala, možno sa niečo zlepšila. No ja som sa viac snažil popracovať na tých nohách. Tie nohy boli handicap u mňa, čiže na tom som pracoval najviac. Ja som počul, že si zmenil aktuálne aj odiel. To znamená, že ty si súťažíš za Horvis Gym. Koho budeš reprezentovať v Hnušti? V Hnušti budem súťažiť za Bratislavský klub Vinohrady Bratislava. Čiže asi tak, no. A vieš o tom, že v tomto oddeli je aj aktuálny majster sveta v kategórii 90 kg Marian Čambal? No, to viem. Toto viem. To je tvojim vzorom. Zrejme Čambal nie, lebo Čambal je výrazne ťažší ako ty, ale máš nejaký vzor, že? Tak mne sa zo začiatku, ale stále sa mi páčilo, aj páči sa mi Štefan Havlík. To je taký môj vzor, viac mi ideál, hej. No Čambal sa mi tiež páči, no samozrejme je ťažšie odo mňa určite o mnoho. No a asi tak z tých slovenských, ja si beriem také vzory, ktoré také sú bližšie pri mne. Nemám také veľké vzory, jak Jay Cutler alebo také niečo. Čiže ty máš také trezve vzory, ale keď sa rozprávam s juniormi, často sa ich pýtam, koho z tej juniorskej kategórie považujú za takého dokonalého alebo dobrého. Takže kto podľa teba z juniorov, treba aj na Slovensku, je podľa teba absolútne dokonalý? Dokonalý? No neviem, tak teraz vyhral majstra sveta Zajac, tak si myslím, že zaslúženie vyzeral dobre. A Noro súťažil v kategórii do 75 kg, ty budeš mať na súťaži okolo 70. V čom je rozdiel medzi tebou a medzi Zajacom? No, tuším, že tam je nejaká tá výška, v šatni sme sa bavili, tam možno nejaké pár centimetrov rozdiel, no ale väčší je o mnoho odo mňa, čiže ja neviem, možno aj dlhšie cvičí, ak ja, ale určite tá kvalita tam bude rozdielná odo mňa. Pýtal som sa, ale nedostal som odpoveď, čo by si chcel zlepšiť ešte do Hnušti, na čom by si chcel zapracovať? Zapracovať by som chcel určite na hĺbke tých svalov, na kvalite a čo ja viem, nikdy. Pozovaní? Pri pozovaní pozujem skoro každý deň, čiže tam vylepšujem tie detaily, ale neviem, skôr stokonaliť tú formu. Ak si dobre pamätám, keď som bol za tebou v jeseni, tak spomínal si mi, že si odišiel kvôli kulturistike zo školy, tak? Je to pravda, no ja som sa začal viac menovať kulturistike ako škola, potom som to nezvládal, čiže mám nejaký ten odklad na ten rok a potom sa naskôr vrátim do toho ročníka a dokončím to. To znamená, že to bol len taký nejaký úlet a v škole budeš pokračovať ďalej, tak? To určite, tam mi chýba jeden rok, čiže ten rok si musím dokončiť a to je všetko. Aké máš plány? Myslím aj tie súťažné, ale aj pracovné kvôli tomu, že tí juniori, ty máš 23 rokov, tí juniori vlastne, ktorí končia vysokú školu, tak musia rozmýšľať nielen o tom, že chcem dosiahnuť taký a taký úspech, výsledok, ale chcem aj sa nejak pracovne zaradiť. No tak určite v prvom rade chcem si vysúťažiť celý rok, keďže mám posledný rok juniorov. Tu budem súťažiť aj jarnú a jesennú časť. No a už som sa aj rozprával, aj vybojem si nejakú tú prácu v posledovni, Sliofit Prešov. Čiže tam budem niečo riešiť. Tam to už máme nejako rozbehnuté. Čiže tam. A ešte si dokončím popri tom školu, samozrejme. Mnohí by určite zaujímalo a mňa takisto, ako dlho trénuješ, ako dlho sa venuješ kulturistike a prečo si sa rozhodol v podstate na konci juniorskej kategórie aj súťaži. No, takže to si presne pamätám, dátum bolo 1.8.2005 som začal cvičiť ako tak s tréningom.
Tam som cvičil nejakých tých 6 rokov, potom som sa dostal nejak na tú vysokú školu a začal som nejak tie diety, lebo som už bol štučný, to bolo vidno. No a zistil som, že mi to celkom aj ide, tak posledné 2 roky som sa začal tak venovať aj tým suplementom a nejak vážnejšie tréningu a športovej kulturistike. No potom som sa dostal nejak do oddielu a začal som súťažiť minulú jeseň. To znamená, som bol prvýkrát v Dubnici a teraz začínam druhú ako súťaž, že chcem pokračovať ten celý rok. No. Čo je pre teba najťažšie v príprave? Hľadovať, trénovať, odpočívať? Ja som zistil, že ja nemám vôbec nejaké problémy s dietou. U mňa asi najväčší problém... neviem. Nemám nejaké problémy v diete. Mne skôr ide tá objemovka, tak nevidím aj nejaký ten rozdiel v objemovke, len ťažšie sa mi viac je, ak menej je. To je asi to najťažšie pre mňa. Ja keď sa rozprávam s mladými, ale vlastne aj s veľkou staršími kulturistami, ja stále vravím, že ja nerozumiem, kde berú motiváciu k tomu súťaženiu. Proste súťaže za vlastné peniaze, dávajú do toho tréningové úsilie a v závere prípravy sa môže čokoľvek stať. Drobná hlúposť, nejaký detail a forma odíde dostratená. Je tu príklad aj Milana Šátka, ktorý myslím, že deň pred semifinále Arnold Classic dostal hnačku a forma sa výrazne zhoršila. To znamená, že kde bereš ty motiváciu pred raďmi? Ja berem motiváciu, mne stále pomáhajú rodina, priatelia, priateľka hlavne. Počkaj, priateľka. Ja keď si dobre pamätám, tak priateľky väčšinou nesúhlasia s tým, aby ich priatelia súťažili, takže ty máš asi dobrú priateľku. Ja mám najlepšiu priateľku na svete. Tá ma podporuje úplne vo všetkom a stále mi pomáha. Dokonca zónou chodí do fitka. Prichádza ako sparring partner? No niekedy, ak necvičí so mnou brat, ako dnes na tréningu, tak mi normálne aj pomáha sparingu, čiže fakt mi pomáha úplne so všetkom, aj v diete, úplne so všetkom. Nie je s tebou. No to vysa každý díl, ale napríklad aj teraz v poslednom dobu začala tiež dietovať. Neviem, či by som to mal ja ľahšie, alebo si to chcel vyskúšať, ale musím ju pochváliť, je to super. Ambície, čo sa týka majstrovstiev Slovenska v Núši, a zrejme predpokladám, že bude súťažiť aj na majstrovstvách Slovenska v Žiline. Tak určite, ja sa netajím tým tiež, že mám najvyššie ambície. Ja by som chcel medailové umiestnenie, chcel by som si na čo najviac tam vysúťažiť. Mňa to je baví tam sa ukázať alebo prekvapiť, nech si nemyslia chlapci, že to budú mať také jednoduché. No neviem, Hnušťu čo najviac a tých mužov, neviem, medzi mužmi, muži sú veľkí, ja som si to všimol aj teraz, čo som bol, videl, takže... Muži sú veľmi veľkí a veľmi, veľmi dobrí. Tak to hej, to bude mať ťažké, no neviem, uvidíme. Možno aj prekvapím. Možno, v Žiline bude exibične vystupovať Filip, aktuálny majster sveta, zle som povedal, aktuálny víťaz Olympie, príde tam aj Flex Lewis vyhral 212. Na koho ty sa viac tešíš? Obidvaja sú dobrí. Mne sa páči aj ten Flex Lewis, aj Phil Heat. No neviem. Nevidel som ani jedného naživo. Otázka iná. Keď budeš mať tých dvoch vedľa seba, s kým by si sa chcel sfotiť viac? S oboma, ale možno Phil Heat. Okrem nich ešte ti napojem Čambal. No s Čambalom určite chcem fotku. Čambal bude súťažiť. Ja verím, že bude mať takisto dobrú formu ako ty. Ďakujem pekne za rozhovor. Držím prsty, nech sa darí. Ďakujem pekne a veľmi sa teším.